Predseda nechce. Aby to bolo kompletné na dnešný deň, pozývame aj predsedu Mikuláša. Nejako nechce. Je to tu. Predsa aj dobrý do textu. Zabudil. Srdečne vás pozdravujem, som rád, že som mohol prísť medzi vás opäť aj tento rok a spolu s vami osláviť sviatok, dnešný deň menín a zároveň teda tým, že Mikuláš je známy v svete, vďaka tomu sa stal aj svätým, že druhým ľuďom robil dobre, že dokázal sa podeliť s tým, čo mal a pomôcť tým ľuďom, ktorí nemali nič, tak preto sme prišli aj my. Máme takéto balíčky pre vás pripravené a s tými balíčkami by sme chceli každému jednému z vás urobiť radosť. Takže moji pomocníci, môj anjeli a môj soby s radosťou medzi vás rozbehnú. Povedáme vám maličké balíčky, ktoré sme pre vás pripravili.